ako to vlastne sklbiť prácu, rodinu, svoje aktivity. Ja osobne som si niekedy myslel, že byť produktívny znamená bežať od jednej úlohy k druhej a večer odpadávať úplne unavený do postele a mať proste plný diár a stihnúť čo najviac. Ale pochopil som potom časom, že to nie je o tom objeme, o tej kvantite, ale o tom vedieť urobiť tie dôležité úlohy. Takže dnes už to riešim inak a vždy si sadnem k tomu diáru, spíšem si zoznam úloh, čo sa dá, oddelegujem, vyznačím si tie najdôležitejšie úlohy a po tých vlastne idem tak prioritne. Takže nie je to o tej kvantite, ale o tej kvalite. A ako teda zakomponovať aj prácu, aj rodinu, možno aj nejaké svoje aktivity, tak určite je to o tom, aby ste to cieľene plánovali. Lebo ja som sa raz stretol s človekom, ktorý sa ma pýtal, že do akej miery je pre mňa dôležitá rodina. Ja som hovoril, že nesmierne je pre mňa dôležitá. A on mi povedal, ukáž mi diár. Koľko blokov tam máš pre svoju rodinu? Tak som bol taký zahambený, lebo tam neboli žiadne bloky. Proste všetko sa týkalo práce, prípadne nejakého športu a to bolo celé. Čiže ak chcete dosiahnuť túto rovnováhu, tak dve veci, cieľene to plánovať a druhá vec, mať hranice. Lebo aj mne sa stávalo, že po práci som ešte vybavoval, riešil nejaké veci a moja dcera bola pri mne, ale nemala zo mňa nič. Je rozdiel jej venovať tú pozornosť a je rozdiel popri tom ešte niečo doháňať. Dobre, takže vedieť to tak striktne oddeliť, vedieť mať hranice. Takže nehovorte, že rodina je pre vás dôležitá, ale ukážte to aj v reálnej praxi, v diári.